Príjemný hokejový podvečer z Dubnice, kde svoj prechodný domov našli hokejisti trenčianskej Dukly. Tí dnes v rámci 28. kola privítajú úvodzovka na svojom ľade hokejistov HC Košice. Ešte aktivita Košičanov. No a Šedivý to skúsil zo zákrytu. Šikovná prihrávka, dvojazdy a Tibor to skúsil. Dorný teraz nemal úplne ideálny prehľad do tom, kam puk vyrazil. Dlhé. Starosta Čacho pred bránu a teč Petráša. Joakim Telin proti Ferencovi. Stále Joakim Telin. Janusovi prepadol puk do brány. Dukla otvára skvelé stretnutie autorom prvého presného stretnutia. Joakim Telin otvára nám skóre, 1-0 vyhráva trenčianska Dukla, dá sa opäť raz použiť, staré známe, nedáš dostane, ešte dve príležitosti pred Durného bránou, rýchla rozohrávka, no a Joakim Telin sa nezlakol tej brániacej clony, ktorú mu tam vypracoval Ferenc, ale tento gól ide aj na vrub Jara Janusa pre Jura. Paršin sa už chystá na nad. Opäť Petrovický, po ňom je tu Valach, ešte volil prihrávku, už to prekombinovali domáci a pozor, Denis Paršin dostala prihrávku do jazdy a voči Durnému sa zachoval chladnokrvne vyrovnané 1-1, 5 minút 12 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Situácia, po ktorej Denis Paršin napravil to svoje predchádzajúce zaváhanie a faul vyrovnáva na 1-1. Presná prihrávka spopred brány, presne medzi dvojicu hráčov, ktorí si nepostrážili. Starosta prepadol a je tu z toho košická príležitosť. Slovák pred Durným, ale poskakoval mu puk a v tom rozhodujúcom momente ho netrafili ideálne. Pripravený Turíni, skúsil to natečať, ten aj prišiel. Tam sa Polok nemal šancu k puku dostať, ale v jednu chvíľu už áno, Jeskelainen v jeho pozícii, horná žrčka pomohla Durnému. Puk získa. Košičania nerozohrali presne Flick. Flicková prihrávka, zázračný Janus Turíni mal druhý gol Dukly na hokejke. Stále Miguel Turíni, skúsil to poslať teraz pred bránu, je tu dorážka, ale iba bočná sieť. Janusovej brány sa zachvela pri... Posielal ho popri Martinelli až dozadu, Telin, Telinová aktivita, Joakim Telin, dostane sa aj k dorážke, áno, ale Janus dokázal slajdovať betónmi a... Teraz ďalšie nedorozumenie Košičanov v vlastnom obranom pásme a príležitosť. A Marek Sloboda číhal na prihrávku. Teraz ešte Paršin, šikovná kľúčka na Jurika. Paršinová strela, Durný veľa toho nevidel. Paršin si ešte puk dokorčul a poslal pred bránu a tam bol Patrik Rogoň. No teraz Ozol zariskoval, ale zvládol to a Dukla vyráža do prečíslenia 2-1. Sloboda čaká na puk, Sloboda sa ho dočkal, ale minul Janusovú bránu v dobrej pozícii, ktorý ho projektil zblokoval. No toto bolo od Flika veľmi zlé a takmer gól. Petráš. No a teraz Polok šikovne zachytil puk. Urobil aj tú protismernú kľúčku. Napokon aj vystrelila Durný. Slovák sa približuje k bráne. Bartanus pred ňou skúsil prihrávku poza chrbát. Tak, že by teraz Tibor a po ňom Lamper. Tak to úspešný. Turini. A ďalší Flikov zákrok, ešte snaha Čacha, ktorý je teda v poriadku. Pietronírová strela, Riečický istý. Teraz pád a takmer sa Chovan dostal do koncovky. Chovan sa teraz dostal k puku. Slovák vnikol do pasma, krásna prihrávka do jazdy. Ktože to tam zahodil šancu? A už tam periférne hľadal spoluhráčov do kombinácie. Čacho takmer vypichol puk. Turíni opäť súboj s Jeskelainenom. Turíni má na modrej čiare Čacha, ten si postrážil offside. Čacho versus Janus, ale puk mu ušiel. Flík už pásme, nie, to je Sojčík, pardon. Sojčíková strela, ľavá žrtka, Janusovi cinklo. Arbitri to teraz ponechali bez povšimnutia. No a pozor, tu sa otvára priestor pre Mareka Valacha. Marek Valach má rýchlo, skúsil strelu, ale Janus. Olsonová dobrá ponuka pre Leskinena. Leskinenov skrytý pokus, Roman Durný má puk pod kontrolou. 40 sekúnd dostáva. Brad David Pollock versus Roman Durný.
A prvý úspešný strelec z backendu na opačnú stranu. Tak teraz sa Roman Durný nechal nachytať. To bolo naozaj famozné, čo teraz predvedol Polok. Pietro Miro versus Janus. Pietro Miro dáva gól. Takým Lindnerovským spôsobom si počkal na pohyb a potom to poslal čovi obránca do vinkľa. V tejto chvíli prichádza opäť Denis Paršín a ten dáva gól, na ktorý už budú musieť Trenčania reagovať rovnako Mincov. Povednosť na Sojčíkovi. Sojčík musí dať. Sojčík nedáva, je rozhodnuté. Košice víťazia v 28. kole našej najvyššej hokejovej súťaže po dlhých alebo po značne veľkej sérii samostatných nájazdov.